dnes si postavím štúdio v Minecraft. Ako by som si ho mohol postaviť teoreticky, že to je strašne ľahké. Takto si dám, ako tedy tu byť, potom si takto urobím čas, že si teda dám ako keby, že tu bol monitor, lebo klasicky som si nemal. Potom by som si takto dal počítač, ako to je akože obrazovka. Tu akože nejakú hru hrám. Napríklad ukážeme si ďaleko zvoriť, tak, papa, kravička. Dáme si takto kreslo. To musí vyzerať kreslo. Myšku dáme sem. A monitor by som dal takto vedľa. A moje štúdio by takto vyzeralo asi v Minecrafte. Ono takéto nejaké štúdio, ako by vyzeralo koľko dávaš za toto štúdio z 10?